Americký inžinier a bývalý vedec NASA Gilbert Victor Levin bol popredným vyšetrovateľom vikingskej misie označenej ako Experiment LR v roku 1976. Odvtedy sa snaží presvedčiť svet, že počas experimentu našiel život na Marse. Publikovaním viacerých vedeckých správ argumentujúcich pozitívnymi výsledkami misie podrobne popísal presne to, čo našiel. Primárnym poslaním experimentu bolo odhaliť mikroorganizmy v pôde Marsu hľadaním mikrobiálneho života podobného tomu, ktorý sa nachádza na Zemi. 4 vesmírne sondy boli vyslané na Mars a iba jedna sa vrátila s pozitívnymi výsledkami. Experiment LR ukázal zvýšenú produkciu CO2, teda oxidu uhličitého, keď bola pôda vystavená vode a živinám. Táto reakcia znamenala, že prebiehala forma metabolizmu dokazujúca potenciálnu prítomnosť života, ale to nie je všetko, čo muž našiel. Keď Gilbert priniesol svoje zistenia zvyšku týmu v NASA, bol prekvapený ich reakciou. Namiesto toho, aby sa stretol s nadšením a vzrušením z ďalšieho vyšetrovania, ako to chlapík očakával, stretol sa s obavami a pochybnosťami. Gilbert neveriacky znovu študoval svoje zistenia, aby zistil, ako by jeho úspešný experiment mohol byť považovaný za nepreukazný, ale to, čo potom chlapík našiel, šokovalo svet rovno dvakrát. Keď americký inžinier znovu preskúmal svoje zistenia, porovnával informácie získané z iných vesmírnych sond a bol ohromený úplným potenciálom ich objavu. Nemohol pochopiť, ako NASA tak pohotovo odmietla jeho zistenia, najmä s dôkazmi o partnerstve, ktoré našiel priamo pred jeho očami. Chystal sa všetkým dokázať, že sa mýlia s týmto najnovším objavom. Misia ukázala, že počas tejto misie bolo objavených a zachytených veľa geologických útvarov, ktoré sú vytvorené z väčšieho množstva vody. Zachytili dôkazy o erodovaných rýhach do skalného podložia, ktoré putovali tisíce míľ a siete vetiev potokov, ktoré naznačovali, že na Marse kedysi pršalo, ale to nie je všetko. Zdá sa, že iné oblasti stratili obrovské množstvo vody v krátkom časovom období, čo spôsobilo vytvorenie veľkých kanálov. Objem vody sa odhaduje na 10 000 násobok prietoku rieky Mississippi. Keď sa vrátil cez dvere ústredia NASA, Gilbert pocítil, ako ho zaplavilo veľké vzrušenie. Veril svojmu experimentu a zúfalo chcel požiadať NASA, aby pokračoval vo vyšetrovaní s ďalšími misiami na Mars. NASA sa pozrela na duplikovanie Levinovho experimentu vo svojom laboratóriu, ale nemohla. Preto použili ostatné neúspešné experimenty na zamietnutie Levinovho pozitívneho výsledku ako falošne pozitívneho. Zistili, že metabolická reakcia pôdy bola spôsobená skôr neznámou chemickou reakciou než biologickou. Keď NASA dospela k záveru, že experimentom LR našli látku napodobňujúcu život, ale nie život, môže oneskoriť prieskum života na Marse o desiatky rokov. 10 ročia potom, čo Gilbert prvýkrát objavil život na Marse, bolo na Marse objavených stále viac a viac potenciálne sľubných známok života. Ak na Marse existuje život, vyzeralo by to ako mikroorganizmy, ktoré by bolo ťažké odhaliť a takmer nemožné dosiahnuť všeobecný konzenzus medzi vedcami a astrobiologickou komunitou, pokiaľ nebudú predložené ďalšie dôkazy. Čo si o tom myslíte vy, priatelia? Je podľa vás možný život na Marse? Napíšte mi váš názor dole do komentárov.